tých pasových výrobných. Milan, Milan. Pozri sa na toho malého, čo robí s loptou. Na toho malého, počka, pozri. Jak bude kopať? Nahraj ho. No, pozri sa, čo robí. Pozri. Pozri, Tarino, Tari. Tari. To. Thank you.
ja si to veľmi vážim, že obráňa by si radil to veľmi hlavne. Je to vec, ja by som odtýl to z nich, lebo to by to nešlo tak, že by to malo priestor. Santander napísané. Paťo! Paťo! Kde si dal? Obstrejk! Pali!
acá porque yo tengo que moverme ahorita para allá. Pero yo lo cuido. Siéntate por aquí. Thank you.
Thank you.
gustan. Thank you.
de los veos que se quedan es como sin aire, ya no corren. Thank you.
7-3. La puta ahí se lo llenaron. Lisa, la sonrisa. Lisa, Lisa. Lisa. Ya, mejor es simpático, espera. Ah, pero bueno, hay que ser. Así es, bailando.
Bude o to. My sme sa niekedy v augustu a vtedy sme sa rozlúčili, že ja prídem sem. Potom som sa dozvedel, že on príde sem. Tak preto som ho hľadal. On si myslel, že sa nestredneme tu na... Vy keď idete preč? My chceme ísť z moru ešte. No do 15. tu budeme, do 15. decembra. V Bukaramange? Nie. Akože v Kolumbii. Aj Noé? Ešte neviem, či Santa Marta, alebo... Cartagena? Chceli by sme to pozorili. Čo by si ti doporučal? Cartagena. A čo? Ale to je vraj drahšia. No aj trochu, ale... Čo je to trochu? Keď není veľký rozdiel, tak poďme do lepšieho. To teraz nemám aj... Nemáš prehľad. Týždeň som tu nájde. Prvýkrát po 6 rokoch? No. Uha, to si to ešte neaklimatizoval. Sa čudujú, že nosím toto vlasy, ako vidíte, nikto nenosí vlasy. Ale jedného to videl. Predávali také pospetané vlasy, a vieš čo, jak Afričan vypadal. Ste tam pod nami, nie? O to? Áno, tam pod nami, predávali.